dnešnom videu sa pokúsim ukradnúť tých najzácnejších brainrotov. Uvidíme, či sa mi to podarí, tak sledujte až do konca. Steel brainrot, pozrite sa na toto, máme tu tieto brainroty, ináč ukradli nám tohoto, jak sa to volá, taký, či čo to je, Los Bombitos, a tu ich máme. Nezabudnite dať like, odber a do komentu napíšte, aké ste mali Vianoce a čo ste dostali na Vianoce. Mohli sme ukradnúť takých istých. Prečo? Nechápem, jak sa to stáva. Prečo proste? Ten má jakých brainrot, to bude cieľ. Sa mu neodomkla. Dobre, my musíme iba už čakať, že kedy sa mu odomkne tá bejsa, ľudia. My máme ešte 36 sekúnd, no len my musíme pozerať. Odlokla sa mu bejsa a ide to zamknúť. Musím pozerať aj svoju bejsu hlavne a musím pozerať, že čo tu je daily, či čo to je. Recover, nič mi nejdem. Claim. Dobre, máme lucky bloky, ľudia, máme lucky bloky. Kámo, tam to vyzerá dobre, tam to kradneme určite, prvá vec. Máme locknutú bejsu, otvorme tento, my máme za 500 mega, čo vám šibe, to není možné, čo my máme teraz. Prosím, niečo dobré, prosím, 47 miliónov, ty sa opováž ku mne priblížiť. Ďalší lucky block, otvárame, no čo nám padne, prosím, niečo dobré, prosím, ale 47 miliónov to ľudia stojí, predajme niečo lacné, čo tu máme, selneme, aby sme mohli kradnúť, čo najlepšie, lebo to potom akože to bude za nič. No a my pozrieme sem, on má strašne dobrý. Máme ešte 4 sekundy, keď nám to ukradne, tak uvidí. Ale toto stojí 500 miliónov, ľudia. Ne, už sa sem niekto prejoinol. Ty čo tam obchenduješ pri mojej base? Čo sú toto za to je čo? To sú nudní peti, dobre. Pozrieme ďalej, takže to sú jakí lacní peti. 4,3 mega, aha, tak to nie sú takí drahí peti, jak som čakal. Pripojil sa tu ten istý a má tu tohoto, ja ho potrebujem. Strašne ho potrebujem, ľudia. My vyčkajme, on si tam dá toho tralalelo, to by už chcel kradnúť, no vôbec, bracho, to vôbec kradnúť niečo, lebo tak to je veľa peňazí. Lokol som to. Ten má koľko sekúnd? 32, dobre, ten má 32 sekúnd. Ten má, už má menej. Nemôžem sa mu tam moc niečo robí, ale čo robí? Dobre, my musíme čakať určite, ľudia, máme takéhoto dobrého Dobre, tak dostali sme aspoň nejakého brainrota, určite to je lepšie než nič. By chcel tento kradnúť, ale to my musíme ísť na iný server, to sa tu nedá. No a sme na ďalšom serveri a pozrime sa, že tu máme. Vidím tu samých nubákov, okrem tohoto, čo to je? 40, aha, tak to vidím. Lebo viete, ja pozerám tak, že čo tu majú, má tam tung sahúra, ten má naložených petov, ľudia. Ten má naložených petov, to budeme musieť ukradnúť a niekto ide ku mne. Dobre, on sa zabil. Dobre, ja si musím dávať hlavne pozor na svoju base, ľudia, lebo to keď mi niekto niečo ukradne, tak budem veľmi ja musím. On tam furt je v tej base, potrebuje niekoho nepozorného. Škoda, že nám ukradli tohoto, ma to štve strašne. Ja neviem, jak sa to stalo, ja som to raz zapol. On to lokúváva furt, co je úplný. No a sme na ďalšom serveri a pozrime sa, že čo tu máme, vyzerá to otrasne, lebo a tento má dobrých petov, to kradneme. Iných tu ani nevidím. Pozrime hlavne Dobre, zamkli sme túto bejsu a musíme pozerať, že čo, kým sa mu odlokne, tak my by sme mu ho mohli. Dobre, kradnime. Dobre, dávame to do svojej bejsy, rýchlo. Je to v našej bejse, máme 3 milióny diamonda nejakého a poďme rýchlo, kradnime ďalšie, toto kradnime. Tak typek asi není na serveri, alebo čo, tým pádom potom. Máme ďalšieho peta, to je aké dobre brainrot, teraz máme bohatý sme. Rýchlo zavierame. Proste bunny man, 500 miliónov, chápete, toto ani ja neviem pochopiť stále, brainrotov, takže sme ukradli to, čo sa len dalo. Ale tak o tomto je tá hra, no je mi to ľúto, tiež mne ukradli mojich vzácnych petov, čo ma strašne to mrzí. Má, niečo tam mal drahé. Poďme na ďalší server, nech môžeme niečo pokradnúť zase. Ešte toto je také, že diamond, a to by som si mohol nechať. Takže sme na ďalšom serveri a tu sa niekto joinol, niekto bohatý vyzerá. Pozerá na mojich petov, bracho, veď 7,5 milióna už maxech má, to vyzerá, bracho. Dobre, ja už idem preč. Strašne by som potreboval, nech tož nič nemá, veď vy ale musíte mať niečo, veď na. No, typek sa odpojil, čo mal drahý. No a sme na ďalšom serveri a pozrime sa, že čo tu máme. Tam má, takto sú nič, peti, aha, dobre. Ja som čakal, že to bude lepšie, no, vyzerá to tak teda. Tento má jediného dobrého. Sme na nejakom serveri, ale tu je viac ľudí, takže sa musíme tak na tie druhé servere, ktoré vytvárali
chceli ľudia už to nazvať. Dobre, máme to zamknuté, dobre. Dobre, trošku tu pozbierame peňažky. Poďme si ešte za kolón šťastia, dúfajme, že nám padne nejaký dobrý lucky block, prečo ne? Takže nám tu spíne ešte raz, rebír, to dostaneme 500k, super, ale ja také, už som sa zlakol. Index, šope sú len za Robuxy, no. V ďalšom serveri a tam vidím niečo dobrého, tam vidím teda niečo dobré, len zase ja som tu najlepší na serveri tomto. Ježiš, ale veď to není ani možné. Stojí dobre, ja sa len pozerám. No, do Rima, mne sa odlokne bejsa, ne, ona tam už čaká, ešte, že tak má šťastie. 60 sekúnd. Fuse, čo to znamená, že je to infuse? Veď typek tu nič nemá, ale čo má ale za postavu, ty kokos? Dobre, ten má dobrých petov, ľudia, tam musíme ísť. Sekúnd, ten by to mohol akože líbnúť alebo niečo také. 42 miliónov, on má 30 sekúnd, ja musím ísť preč, musím ich rýchlo preč a mohli by sme zobrať ten basketbalový. 14-13 sekúnd, ľudia, to musíme tu počkať už. Dobre, zamkli sme baseu a teraz môžeme ísť my tam. Pokiaľ to aj on si nedal. 4 mega iba. 300 200, no zase som tu najlepší na serveri. Veľmi dobré a preto asi sa odpojíme z tohoto serveru a ideme na ďalší server. Už sme na ďalšom serveri. Ľudia, tak ten má vedľa nás jaký dobrý brainer, touto kradneme určite. My si iba zamkneme baseu a ideme to tam kradnúť. Tam ten má nubiny, picaniny, tam ten má iba tých slabých, no jasne, tiež nič moc, tam tá vyzerá, že tiež nič nemá a my ideme kontrolovať jeho baseu, potrebujeme tu ten futbalový minimálne a uvidíme, že čo ďalej. Pardon, ona alebo on. Ona to lokúva, to kašľať na to, to musíme, ona tam bude furt stáť, jak plne, že super, ale my máme, ona ide, počkáme, kým sa prelokne táto bejsa. Máme 12 sekúnd, ona bude myslieť si, že má čas. My sme si zatiaľ lokli bejsu, ale ona nevie, čo robí zasa. Tu nie sú žiadni dobrí brainoty, tu je Jer, čo má veľmi dobrých brainotov a všetci mu ich chcú kradnúť, čo aj 1000, toto stojí 17 mega, to by sme mohli. Lenže mne sa to neopí, iba 12 sekúnd, ja musím sledovať, že kde je ona. Ona tam už išla, no jasne. A ja nekúkam na, áno, zamkni si to, jasne. Môžeš si kľudne, veď a stále zamkni si to, jak ide k svojej base, no utek ku mne, za mňou, mne to je jedno. A sa to odlokneš, prelokneš, jasne, veď. No a sme na ďalšom serveri a pozrime sa, čo tu máme. Tu nemá nič. Zase tu nikto nič nemá, super, veď ja som úplne nánok se škrádnuť, livujeme z tohoto servera, zase som najlepší na